Je určite smrť to najdesivejšie, čo ťa môže v tejto realite postretnúť. Čo môžeš v tejto dimenzii zažiť? Povedzme, že áno. Povedzme, že úplne najhoršie, čo sa ti tu kedy môže stať, je smrť. A ty, keď si dovolíš neutekať pred tou realitou smrti, keď si dovolíš navnímať si svoju vlastnú smrteľnosť, svoju vlastnú predstavu svojej vlastnej smrti a nebudeš sa báť pravidelne konfrontovať túto svoju smrť, tak si vezmi, že paradoxne to môže byť recept na to, aby si sa prestal bať čohokoľvek v podstate, pretože si to vezmi logicky, že ak sa čo len trošku prestaneš báť smrti a smrteľnosti,